Guten Tag, motorradiaci, vítajte pri teste nemeckého ťažkotonážneho železa na križovanie kontinentom. Je to BMW R18 Transcontinental 2022. My sme vlastne polietali už úplne všetky verzie R18, ktoré existujú od tej First Edition, neskôr Classic, potom Avia bol v Nemecku na predstavení verzie Bagger a tohoto Transcontinentalu, ale toto je konečne domáci test Transcontinentalu naloženého podekel. Ja som sa nevedel dočkať, striehal som meter už od chvíle, kedy som si prečítal, že Transcontinental má audio sústavu od firmy Marshall. Ja som totiž to tak trošku audiofil, do svojich lopušikov nepustím len tak hocičo a ešte k tomu všetkému som gitarista, ktorý odrastol na aparatúre od firmy Marshall. Takže pri Transcontinentale som mal takú miernu inkontinenciu, nevedel som sa dočkať a teraz sa iba vozím, počúvam a tak dokola. Bavorák teda ponúka R18 v štyroch verziách. Tá základná R18 je taký chopper cruiser bez všetkého, holý bossy. Potom je verzia Classic, tam máš také kožené brašne. A ďalej máš Bagger, kde máš vzadu také kufre, ako sú tu, ale bez toho zadného kufra. A táto maska je o niečo menšia. A Transcontinental je teda, že absolútna fúlka na naozaj, že križovanie kontinentom. Všetky verzie R18 majú rovnaký motor. Je to 1800-kový vzduchačový boxer, ktorý ti kdekoľvek medzi 2 a 4 tisícmi otáčok poskytuje minimálny krúťak 150 N. Sám o sebe ten motor váži 110 kg a má takú celkom zaujímavú vec, rozvod OHV, to znamená, že tu máš zdvíhacie tyčky, má naozaj krásny mechanický prejav, všetko to počuješ pod sebou, taký ten cvrlikot a tá mechanika, to je niečo nádherné a to predné audio doplňa aj zadné audio, my tu máme Jekyll Hyde výfuky, ktoré majú tuto na riadidlách také tajné tlačidlo, ktoré keď stlačíš vzadu zabzučí prívera a máš otvorený zvuk nádherne bublajúci, ktoré Bavoráku môže zavideť aj ktorýkoľvek Harley zo starej školy. Viac o tých krásnych mechanických prejavoch R18 si môžeš prečítať na Motorajde alebo si pozri predošlé videá, ktoré sme robili s R18. Ja už by som sa chcel naozaj venovať iba tomuto Transcontinentalu, pretože on dostal niektoré fičúrky, ktoré tie nižšie verzie nemajú. Poďme na to! Začnem rovno odpredu. Transcontinental má veľkú masku s takým vyšším plexi. Máš tu niekoľko deflektorov, z ktorých dva sú takéto vyklopné. Keď ti je teplo, tak si to sklopíš. Transcontinental ako jediný má plošinky na nohy s dvojkopmi. Máš tu bočné kufre. Zadný kufor, samozrejme, ten má iba Transcontinental v sérii. Máš tu za príplatok adaptívny tempomat a spomínanú audio sústavu od Marshallu. Tá sa robí v dvoch verziách, jedna je taká základnejšia. My máme tu drahšiu Stage 2, ktorá má aj dva basové reproduktory tuto v bočných kufroch a okrem nich dva v zadnom kufri a dva tuto vpredu. Zvyšná výbava je, tak povediac, veľmi podobná tomu, čo má verzia Bagger, ktorú už Avia testoval v Nemecku, ale komu by aj toto všetko bolo málo, máš neskutočne veľa možností, ako si Transcontinental môžeš upraviť sám podľa seba. Keď len zoberieme, že máš na výber niekoľko príplatkových farieb, z ktorých jedna je taká fialovo-modro-metalická chameleónová za 2400 eur, alebo neskutočne nádherná biela metalíza za 2000 eur a potom hrubočizný katalóg všetkého možného, čo si môžeš ešte na Transcontinental dovešať, tak vieš sa dopracovať na cenu, no, keby si sa veľmi, veľmi posnažil, tak naozaj dvojnásobnú oproti základu. Praktickosť Transcontinentalu je vyhnaná do absolútnych výšin. Máš tu bezkľúčové ovládanie, máš tu za príplatok centrálne uzamykanie, máš tu tempomat a za príplatok potom aj adaptívny tempomat. Máš bezkľúčové ovládanie všetkých kufrov, to znamená, že sú odomknuté a nemusíš používať kľúč na to, aby si ich otvoril. Alebo napríklad veko tohto zadného kufra, pozri sa vyklopí aj trochu dohora, stále môžeš mať položenú prilbu na sedle. Samotný kufor je vnútri osvetlený, vôjde sa ti sem jedna integrálka, pri troche šťastia aj dve.
Transcontinental si ťa samého odváži a prispôsobuje predpätie zadnej pružiny podľa aktuálneho zaťaženia. To je veľmi praktická vec. A to všetko, čo Bavorák ponúka tu vpredu, to znamená na 10-palcovej TFT-čkovej prístrojovke a týchto štyroch budíkoch, vrátane toho extrémne intuitívneho a jednoduchého pohybovania sa v menu a vlastne v celom prostredí tej obrazovky je jednoducho dotiahnuté do absolútneho detailu. Bavorák to za tie roky naozaj že vychytal a tomu sa nedá absolútne nič vyčítať. Posed na Transcontinentale je vlastne veľmi podobný, ako majú ostatné R18-ky, s tým, že on sám o sebe je ten posed dosť špecifický oproti ostatným motorkám, najmä kvôli tým obrovským valcom, ktoré máš tesne pred nohami a sú pomerne dosť širokánske. Špecifikum Transcontinentalu je to, že tu máš plošinky s dvojkopmi, ale dá sa celkom pohodlne využívať aj iba predná časť radičky, ale zadná je potom samozrejme taká veľmi klasická, je to také štýlové. Treba zdôrazniť jednu vec. Celá táto maska s touto masou všetkého je uchytená na prednej vidle. To znamená, že všetko musíš vychytávať ty rukami, vrátane náporu vetra. Chce to naozaj veľkého chlapa. Ja mám málokedy pocit, že som malý, ale na Transcontinentale som tento pocit zo začiatku naozaj mal. Napríklad už len otáčanie na úzkej ceste si vyžaduje akože taký výkon. Predstav si, že ty musíš ísť na doraz s riadidlami a úplne sa rozkročiť nohami, takže si naozaj taký akože v takom obrovskom X-ku ako nejaký parašutista. A netreba zabúdať na naozaj vysokú pohotovostnú hmotnosť. Transcontinental má cez 420 kg. Samotný motor má 110 kg, je uložený veľmi nízko, to ti pomáha znižovať to ťažisko, ale stále je to také, že musíš naozaj pracovať. Máš tu oveľa viac práce, než povedzme na GTL-ku alebo povedzme RT-čku, ak teda by som mal brať iba modely z bavoráckej triedy. Ale dobre, spomeniem aj ten Harley a na rovinu poviem, je tu viac práce než na Electre alebo Road Glide. Nuža, zvuk Transcontinentalu je kapitola sama o sebe. Treba vždy použiť spojku pri štartovaní. Asi bolo vidieť, ako to tou motorkou kleplo doľava. Spraví to vždy pri každom pridaní plynu. A treba na to myslieť, pretože niekedy, aj keď len vrkneš do plynu, keď niekde stojíš na pumpe alebo čo, tak udržať tých 420 plus kilogramov chce trošku práce. Výfuky Jekyll Hyde, ako som už hovoril, s takou otvárateľnou príverou. Tu si otvoríš napríklad, keď ideš sám, nádherne sa to rozlieha krajinou. A keď potom niekoho naložíš, aby ste neboli za celý deň ohúčaní, tak si ju zavrieš a má to potom taký o dosť civilnejší zvuk. Chvíľočku treba vždy počkať. Teraz je zavretá. Zmizli také basy. Samotnú jazdu na Transcontinentale treba vnímať s ohľadom na to, z akého modelu vychádza. Ak by som to hyperbolizoval, tak jednoducho Transcontinental je niečo ako brutálne ovešaný chopper. Keď si vezmeš len tieto riadidlá, to sú také obrovské parohy, to sú obrovské páky pre všetko, najmä vibrácie, ale zrovna tie sú tu želané. To je v poriadku. Lenže napríklad prejazdy takými priečnými, ostrejšími nerovnosťami alebo niečo také, to spôsobujú celkom veľké otrasy na týchto riadidlách a ja som to nezaznamenal na nižších verziách, na bagery a nižšie som to vôbec si nevšimol, takže tu je to spôsobené najmä tou obrovskou masou tohoto všetkého, čo je tu vpredu, vrátane tých reproduktorov. Ja by som dal kľudne ruku do ohňa za to, že to môže vážiť aj 20 kg, plus potom do toho všetkého sa ti opiera aj vietor. Čiže naozaj to chce nejakú silu a to ani nespomínam, povedzme, nejaké manipulovanie v nižších rýchlostiach alebo niečo také. Zo začiatku je to naozaj že ťažká škola, ale potom neskôr už, teda keď sa Transcontinental rozbehne, keď ješ 50, 60 a viac, tak je to samozrejme už vychytané správanie v zákrutách, tam sa nedá tomu nič vyčítať, len tie nižšie rýchlosti a manipulácia v, povedzme, na parkovisku alebo na pumpe, alebo keď máš zhoršené podmienky pod sebou, že tam máš niečo šmiklavé a podobne, na to si naozaj treba dávať pozor.
Už len samotné dvíhanie z bočaku dokáže byť celkom namáhavá práca. Ja teraz zámerne mám tú motorku do kopca a ešte celá tá rovina ide takto. A dvihnúť tú motorku to chce akože chlapa... Op, ty kokos, to je proste akože... To je proste niečo, čo ti dá Transcontinental pocítiť každopádne. Niečo takéto na RTčku alebo na GTL-ku. A dovolím si povedať, že ani u konkurencie nenájdeš. Niekoľko motoriek s adaptívnym tempomatom sme už na test mali a tento bavorácky funguje vlastne veľmi podobne. Je správený tak, že ak máš napríklad na tempomate nastavených 160 a pred tebou sa objaví auto, ktoré ide povedzme 140, tak motorka automaticky spomalí na tých 140, ale keď vyhodíš blinker doľava, že ideš predbiehať alebo auto zmizne, tak motorka sa vráti na pôvodne nastavených 160. Komu by sa toto nejako veľmi nepozdávalo, tak on sa dá deaktivovať a potom máš obyčajný štandardný tempomat, alebo teda nemusíš používať žiaden tempomat. A najlepšia vec je, že tento tempomat vieš bez toho, že by sa ti vypol, overrideovať, alebo respektíve poviem ovládať plynom. To znamená, že nad rámec neho vieš kedykoľvek zrýchliť bez toho, že by sa ti sám tempomat vypol. Pomerne zaujímavá vec na Transcontinentale je, že asistent preradenia, ktorý sa zobrazuje tuto pri ukazovateľi kvaltu, je to taká malá šípka, vie ukazovať iba smerom hore. On vlastne nikdy neukáže smerom dole, aby si podradil. To znamená, že on nechá aj šestku kľudne klesnúť povedzme aj na voľnobežné otáčky, čo je okolo tisícky. Tento motorisko to naozaj utiahne a to najviac, vlastne najviac vystihuje tu jeho nízkootáčkovosť a krúťakovosť. To, že tam ten asistent smerom dole vlastne nikdy neukazuje. Naozaj Transcontinental je stavaný na také nízkootáčkové brumenie krajinou, také úplne, že bezstarostné, easy riderovské križovanie krajinou. A pomerne nezvyčajný budík je táto výkonová rezerva. Ona na voľnobehu ukazuje 100%, keď pomaličky zrýchluješ a veľmi ľahko pridávaš plyn, tak povedzme ukazuje 75%. Ale keď ideš povedzme po diaľnici, povedzme 140-150, tak je to na nejakej 50-ke a dokáže sa dostať aj na 25. A dosť často sa stane, že sa dostaneš aj na 0, to znamená, že výkonovú rezervu máš 0. To je napríklad vtedy, keď veľmi rýchlo zrýchluješ a naozaj, že gazuješ a niekam sa ponáhľaš. Takže celkom taká nezvyčajná vec. A ešte celkom nezvyčajná vec na Transcontinentale je odhalený kardan. To, že bol holý na R18, tam ma to neprekvapilo, pretože tam sa ide čisto na štýlovosť, ale takýto ultraturista ako Transcontinental, tak tu ma to naozaj prekvapuje, pretože spolujazcovi musíš vyslovene povedať, aby nemal nejaké dlhočizné šnúrky alebo šatky alebo nejaké strapce alebo niečo podobné, pretože ak by sa mu to do toho kardanu zachytilo, tak to môže mať naozaj že veľmi vážne následky. No konečne sa dostávam k toľko očakávanému Marshallu. Ja vám musím rovno sa priznať, že ako motorkár a gitarista v jednej osobe som neskutočne rád, že som sa dožil momentu, kedy je dobrá motorka spojená s dobrým audiom. Pretože je veľmi nerozumné dávať na motorky veľa reproduktorov s vysokým výkonom, pretože keď nemajú dobré vyladenie výšok, basov a stredov, tak jednoducho to je skôr utrpenie. Skôr ťa z toho bolí hlava. Ale túto, keďže si to zobral pod svoj patronát Marshall, je to vyladené do absolútnej dokonalosti a ja som šťastný. Stiahol som si sem nejaké také voľné MP3, pretože inak by nám to YouTube stiahol a ja sa vám to pokúsim nejakým spôsobom približiť, aby ste to počuli, že ten zvuk je naozaj dobrý. Marshall popracoval aj na equalizéri, dokonca tá grafika na prístrojovke toho equalizera pripomína jeho ovládače, ktoré má na gitarových aparátoch a je veľmi rozumné používať na rôzny typ hudby tento equalizer, je dobre sa s tým trošku pohrať, ale vo všeobecnosti teda na motorkách potrebujeme viac výšky a stredy, pretože basy ti zabezpečuje samotný vietor. Ale teda tuto sú basové reproduktory, ako som už hovoril, toto je Marshall Stage 2, to znamená, že má 6 reproduktorov, tieto dva sú basové, je to na nich vyslovene cítiť. A potom tieto dva, ktoré sú v zadnom kufri,
a vpredu sú rovnaké a zabezpečujú skôr výšky. Pár dní dozadu som išiel tak pod večer cez Babu, počúval som Pink Floyd a už bol taký chladnejší večer, západ slnka, všetko nádherne do seba zapadalo a ja som zažil pocit prvýkrát na motorke niečo také, že som mal z hudby vyslovene zimomriavky. Tak perfektne do toho ten Pink Floyd zapadol, ale oveľa viac do toho zapadlo to, že tá kvalita tejto audio sústavy je proste špičková. Ja som také niečo podobné na motorke ešte nezažil a to som ich teda vyskúšal už niekoľko s audio sústavami, ale toto prvýkrát, že som zažil takýto pocit vyslovene zimomriavky na motorke, to sa mi stalo až teraz. Takže Bauraku musím vyslovene poďakovať za to, že mi umožnil takéto niečo zažiť. Ale nie srandujem, počúval som Nedviedovcov. Do minusov Transkontinentálu dávam správanie prednej vidly. To je niečo, čo má konkurencia už poriešené dlhočízne roky a na čom by Bavorák mohol popracovať do budúcnosti. A takisto by sa dalo polemizovať o cene. Lenže tu sme v kategórii, v ktorej sa nepozerá na každé euro. Transcontinental je dosť špecifická motorka a tu sú zákazníci, ktorí jednoducho už sú za vodou a ktorí chcú niečo veľmi špecifické. K tomu sa dostanem neskôr, tú cenu si preberieme, ale každopádne plusy tejto motorky, spracovanie, to je nadpozemský, dobré, proste Bavorák toto má vychytané už na všetkých modeloch, dobre sa na tú motorku pozerá, dobre tá motorka vyzerá do úplne posledného milimetrika, všetko na budíkoch, kamkoľvek, na ktorýkoľvek detail tejto motorky sa pozrieš, tak je vypracovaný, že úplne s absolútnou dokonalosťou. A potom tam dávam každopádne zvukový prejav motora, tá mechanika vpredu pred tvojimi nohami, ako ju počuješ, potom to všetko, čo posieláš z týchto výfukov do krajiny, to je lahoda pre uši. A všetko to završuje ten Marshall. Ten je nadpozemský, nadpozemský, nadpozemský. Cena modelu Transcontinental začína na takmer rovných 30 000 eurách a rovno treba povedať, že je to menej než stoja konkurenti. Tam patrí povedzme Harley buď Road Glide alebo Electra Glide, kto si ako vyberie, alebo od Indianu je to potom Roadmaster alebo Pursuit. Lenže, keď už na Transcontinental naviešaš nejakú užitočnú výbavu, čo urobí vlastne každý, kto odchádza zo showroomu, tak už sa dostávaš na cenu 33+, alebo 35+, čo už je veľmi porovnateľné s tými spomínanými konkurentami. Avšak, s ohľadom na brutálnu, naozaj brutálnu lojalitu zákazníkov BMW, si treba vlastne uvedomiť, že oni si najskôr budú vyberať práve z portfólia Bavoraka a tam je tých modelov naozaj že veľa. Buď sú to teda jednoduchšie verzie od Transcontinentalu, ktoré sú teda podstatne dostupnejšie, alebo veľmi, veľmi cenovo výhodné RTčko, ktoré je zároveň aj oveľa širšie využiteľné než Transcontinental. A nehovoriac o tom, že Bavorák má model GTL so 6-valcom s objemom 1600 kubíkov, ktoré ti ponúka naozaj že až futuristické cestovanie krajinou v top pohodli. Transcontinental je model určený primárne pre americký trh, takže treba to vnímať touto optikou. Tam je tá športovosť trošku potlačená a tá klasickosť naopak veľmi vyzdvihnutá. Je to niečo úplne iné než RTčko alebo GTLko, takže naozaj to treba vnímať touto optikou. Ďakujeme spoločnosti BMW Motorrad Slovenská republika, že nám R18 Transcontinental požičali a díkesko aj tebe, že sleduješ naše videá. Prosím, klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Naozaj si vážime, že ich aj lajkuješ, aj komentuješ. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čusi, čusi.